Samozrejme, dobré ráno vám želáme, tak ako sme to avizovali počas telerána niekoľkokrát a mali ste možnosť aj vidieť, že ten sľúbený host sa nachádza v našom štúdiu. Srdečne vítame pána premiéra Slovenskej republiky Ľudovíta Ódora, že si našiel čas vo svojom nabitom programe a prišiel sa s nami porozprávať. Dobré ráno, vítajte. Dobré ráno. Dobré ráno, tak po dvoch dňoch v parlamente je to také osvieženie. Ďakujeme veľmi pekne. My si vás pamätáme, keď ste naposledy predstavovali svoju novú knihu. Tu u nás v Teleráne, Rýchlo kurz geniality. A ju tu máme vystavenú. A nie len preto, že dnes ste mali prísť, lebo niektorí to tak robia, že dostanú dar, potom to niekde schovajú a vždy, keď tá dotyčná osoba, ktorá s tým darom prišla, tak to rýchlo vytiahnú, aby to bolo vidno. My to tu máme takto celý čas. Ale prezrate nám, ako sa vám zmenil život, odkedy ste na tom poste, na ktorom ste? Tak celkom dosť. To znamená, že musím od rána až do noci robiť všetko, čo sa dá. A vždy so mnou chodia takí dvaja, traja silní muži, takže je aj nejaký zásah do súkromia, tak treba si na to zvyknúť. Ja som bol na to pripravený, takže neprekvapilo ma to. Pán premiér, stalo sa od začiatku tejto úradníckej vlády, odkedy ste sa stali premiérom, že ste oľutovali? Nie, zatiaľ som tam krátko, takže ja keď sa pustím do niečo, tak sa to snažím robiť nejak tak naplno. Takže oľutovať nie. Pár vecí ma prekvapilo, aj v tom parlamente, keď som bol, tak boli také prekvapujúce vystúpenia. Myslíte, v dobrom alebo v zlom teraz prekvapilo? V dobrom menej. Takže. A vy pôsobíte aj celý čas teraz, keď sa rozprávame, tak veľmi pokojne. Mňa by zaujímalo, že čo alebo kto vás dokáže vytočiť? A či, lebo tak už sme mnohých politikov, mnohých premiérov videli aj takých v tej inej nálade, nie v takejto pokojovej, takej pokojnej, takej zenovej, takej meditačnej, ako vy pôsobíte. Myslíte si, že by to na vás prišlo, keby ste pár rokov pôsobili na politickej scéne slovenskej? Že by vás niečo alebo niekto naozaj tak vytočil, že... Určite, ako nemám vo vnútri baterky ani počítač, takže ja som len človek, takže niekedy som dosť nahnevaný. Ale zase, keď ide o profesionalitu, veď vy to veľmi dobre poznáte, tiež asi niekedy ste unavení ráno, nechce sa vám, ale usmievate sa a vlastne bavíte sa s hosťami úplne prirodzene, takže to a ja keď som v práci, tak sa snažím byť profesionálny a niekedy doma viem aj ja akože si vybuchnúť. Neviem rozbiať taniere, to až tak nie, ale určite emócie pracujú v každom z nás. To by sme sa museli teraz vašej rodiny opýtať, že či tie výbuchy sú častejšie teraz možno v domácnosti, ale necháme túto tému tak. Vy ste to povedali, že človek si potrebuje dobiť baterky niekedy a poznáme to dobre mnohí, že niekedy to dobíjanie baterky je skôr o tom mentálne sa trošku upokojiť, mentálne si oddychnúť. Tak akým spôsobom si vy tak dokážete oddychnúť mentálne? Ja som sa pýtal nejakých predchádzajúcich premiérov, že vlastne čo doporučujú k tej mentálnej očiste, tak povedali, že sú dva typy, jeden čo pije a druhý čo športuje, tak ja som skôr ten druhý. Takže ja aj sa starám o svojich ochrankárov, chodím s nimi behať do kopcov, takže aby boli fit, aby boli v pohode, aby ma vedeli dobre chrániť. Takže práve ten beh mi pomáha čistiť hlavu. A to obmedzenie je skôr v tom, že teraz môžem menej času venovať týmto športovým aktivitám, ale raz za čas treba, lebo človek musí zostať koncentrovaný a mentálne zdravý. V úvode toho, ako ste nastúpili na tento post, vás ľudia často počuli použiť takú hokejovú metaforu. A tak možno mnohí si kladú otázku, či neoddychujete aj pri tomto športe, či už aktívne alebo pasívne ako divák, alebo tá hokejová metafora na začiatku bola použitá najmä preto, že v tom období prebiehali majstrovstvá sveta v ľadovom hokeji. Možno niekto si pamätá, keď bola pandémia, tak ja som zase používal futbalovú metaforu. A veľmi rád používam zo športu metafory, lebo ľudia potom tak lepšie chápu, že o čo ide. Aj v tej knihe je dosť športových metafor, ale som veľký fanúšik aj futbalu, aj hokeja. Futbal som bola, keď aj hrával. A nie je úplne vynikajúco, ale celkom dobré. Triatlon robím, takže bicyklujem.
Ja mám rád veľmi ten šport, lebo toto dáva tú rovnováhu človeku. Oveľa lepšie ako brať nejaké tabletky. Skúsme byť teraz metaforicky. Akému športu by ste prirovnali teraz to vaše vládnutie? No, možno teraz mi to len napadlo v tejto sekunde, že možno viete, že dvaja sa tak postavia pred seba a jeden tak dá takú akože obrovskú facku tomu druhému a tento musí znášať. Musí to takže, áno, áno. Mm-hmm. Takže asi tento šport je momentálne taký, že najbližší k tomu, čo robíme. Mm-hmm. Ako vy vidíte výsledok toho dneška, keď už sa rozprávame v tej športovej terminológii, ten výsledok toho dneška, čo vás čaká o tej 11. v parlamente, teda vyslovenie dôvery vašej vláde, je tam nejaká iskrička nádeje alebo absolútne nie? Tak kým není dohlasované, vždy je nejaká iskrička nádeje, ale povedal by som, že dá sa prehrať aj s odsťou, ako dosť často počúvame aj od našich komentátorov, ale ako vážnejšie na tú tému, my sme pripravení na to, že aj tak sme písali to programové vyhlásenie, že aj keby sme nezískali tú dôveru, tak ideme presne riešiť tie veci, ktoré sme tam napísali, takže z tohto pohľadu pre naše pracovné nasadenie to nebude tak vyzerať, že dobre, nedali ste dôveru, tak ako neurobíme nič, veď nemusíme nič robiť, nemáme program, nemáme nič. Nie vôbec, akože trošku treba k tomu pristupovať zodpovednejšie. Pán premiér, mne stále tie facky teraz idú hlavou a mali by sme to vysvetliť. Ste vy v pozícii toho, ktorý facku práve dostáva alebo už dostal a snaží sa to ustať, alebo facky rozdávate a musí to naša krajina ustať? Väčšinou, keď premiér ide do parlamentu, tak tam má svoje strany a potom má opozíciu a v tejto zvláštnej situácii, ktorej sme, tak je tam vlastne 150 ľudí v opozícii. Takže tým pádom všetci hovoria, že čo by sme mali robiť za ten krátky čas. Samozrejme, už málo kto si spomenie, že za tých 20 rokov, čo boli 30 rokov pri moci, že čo sa presne podarilo, ale presne do toho vedeli sme, do čo ideme. Zase to nie je o tom, že by sme nevedeli. Určite nie je to nejaký vysnívaný náš job, že toto sme chceli vždy v živote robiť, ale ja si myslím, že aj tí ministri to berú zodpovedne a keď nastala takáto situácia, že parlament nie je schopný dodať nejakú normálnu väčšinu, tak niekto tam musí prísť a odviesť tú robotu do tých parlamentných volieb. My by sme sa s vami radi porozprávali o vás ako o človeku, možno to trošku aj odľahčili, lebo teraz to bolo také politickejšie, tak ja si dovolím a verím, že sa neurazíte, pretože vy ste sám tento svoj komplex z minulosti spomínali vo svojej knihe Obočie a la Brežnev. A ako ste sa vy teda s touto vecou vyrovnali? Inak to je zaujímavá otázka, preto som to písal aj do knihy, lebo mladí ľudia berú všetky tie odlišnosti svoje veľmi tak citlivo, prežívajú si to intenzívne a až neskôr im dopne, že práve tá jedinečnosť alebo trošku ten nadhľad a akceptovať vlastne seba samých tak, aký sme, je úplný základ. Takže niekedy časom aj mne toto došlo a už teraz kľudne skôr robím z toho také žarty, že ja neviem, môžete tam ukryť nejakú malokalibrovku, alebo ja neviem, keď mi vypadnú vlasy, tak nie je problém proste implementovať odtiaľto, či implantovať na hlavu, alebo že tí, čo ma teraz kreslia do novín, tak stačí jednu hrubú veľkú čiaru a niečo tam dokreslia do toho a všetci vedia, že ide o premiéra. Takže podľa mňa ako život je vážny aj tak, že nemusíme to robiť ešte vážnejšie. Nemusíme sa až tak prežívať. To ste povedali veľmi pekne. Predsa len, ale prežívame, myslím si, že všetci, ktorí myslíme aj na našu krajinu a na budúcnosť našej krajiny, tak prežívame a zažívame to, že aj mladí ľudia, aj starší ľudia čoraz častejšie hovoria o tom, že chcú opustiť našu krajinu a aj sa to deje. Naozaj, mladé mozgy opúšťajú našu krajinu a teraz možno vy v tej pozícii premiéra by ste mohli povedať pár slov. Prečo si myslíte, že je dobre ostať u nás, v našej krajine? Ale aj z tej pozície, že vy ste pôsobili ako vysokoškolský pedagóg, takže k tým mladým ľuďom máte blízko, máte mladých ľudí doma, vaše deti. Áno, áno, a preto je mi ľúto, že
nehovoríme o týchto problémoch, že nebola tu zatiaľ vláda, ktorá by to povedala, že toto je úplná priorita. A tí mladí ľudia nepotrebujú len nejaké peniaze, oni potrebujú kvalitný život, mať dobrú zdravotnú starostlivosť, potrebujú, keď chcú mať rodinu, tak chcú mať všetky zariadenia, ktoré sú, potrebujú a zelené mesta, potrebujú, ja neviem, príčetných politikov, takže aj preto o tom hovoríme, lebo keby sme toto všetko mali, tak asi neutekajú preč mladí ľudia. A budeme sa snažiť nie len teda peniazmi ich lákať naspäť, lebo to podľa mňa nefunguje, ale skúsiť pre nich aj vytvoriť také podmienky, aby vedeli, ja neviem, aby boli prepojené školy s firmami, aj boli prepojené aj so štátom, aby hneď vedeli, že dobre, keď vyštudujem túto fakultu, môžem sa zamestnať vo svetových firmách, bude tam veľa šikovných ľudí, nebudú tam sami. Takže nejakú perspektívu pre nich dať, lebo keď im nedáme, tak vlastne budú aj naďalej opúšťať túto krajinu. Pán premiér, čo potom, keď nebudete? Pán premiér, aké máte plány? Plánujete sa vrátiť a venovať sa opäť ako pedagóg mladým ľuďom? Alebo vám zavoňala politika a všetky veci s tým spojené a uvidíme vás niekedy v budúcnosti v tejto sfére? Zatiaľ som o tom nejak tak dopodrobne nerozmýšľal. Ja veľmi rád učím a píšem knihy, takže to je jedna taká oddychová vec, ale okrem toho potrebujem aj niečo reálne robiť. Takže ak bude šanca robiť niečo normálne pre Slovensko, tak určite áno. A asi menej v tej politickej rovine. Ja nie som ten prototyp toho politika. Takže v politike menej. A naša misia je teraz vlastne do toho septembra, októbra a potom si dám možno nejaký oddych a budem pokračovať v nejakej ďalšej funkcii, či už pre štát alebo pre súkromnú firmu, to uvidíme. Zatiaľ sa ešte nechystám do dôchodku. Ďakujeme veľmi pekne a vážime si to, že ste si v tomto období našli na náš čas a na našich divákov. Želáme vám všetko dobré, pevné nervy a veľa zdravia. Ďakujem pekne za pozvanie. Všetko dobré. A teda nech je to vládnutie čo najmenej bolestivé. Dobre, keď sme opäť pri tých fackách, o ktorých sme sa rozprávali. Všetko dobré. Ďakujeme veľmi pekne.